Drahí bratia a sestry, vo svetom písme podľa vtedajšieho židovského počítania bola nedela prvým dňom pracovného týždňa. Kresťania dali nedeli význam prvého dňa čo do dôležitosti, lebo je dňom skriesenia Ježiša Krista, ústredného posolstva kresťanstva. Preto sa dnešná veľkonočná nedela nazýva matka všetkých nediel. Dáva zmysel celej kresťanskej viere, ako to výstižne napísal Apoštol Pavol. Ak nebol Kristus skriesený, potom je márne naše hlásanie a márna je aj vaša viera. V nedelné ráno pred 2000 rokmi aniel poslal ženy z prázdneho hrobu k Apoštolom so slovami. Nelakajte sa, Stal z mŕtvych, nie V súčasnej dobe sa naše stretnutia v rodinách a v spoločnosti stali nieraz miestom ponôs a stiažností. Podobáme sa ženám, ktoré prišli k hrobu, aby sa vyplakali. Zabúdame na to, že my, kresťania, sme ľuďmi nádeje. Sme poslami veľkonočného nedelného rána. Pán nechce z nás, uplakaných a ubedákaných nasledovníkov, ktorí svojim životom pripomíname Ježišov kar a nie oslavu Ježišovho vzkriesenia. Evangelizovať druhých znamená byť príťažlivý pre svoje okolie radostným kresťanským štýlom života. Aj my pozbudzujme druhých. Nelakajte sa. Pán stal z mŕtvych. To neznamená zatvárať si oči pred realitou života. Kristus vstúpil do nášho sveta poznačeného problémami a biedami. V tomto živote je potrebné hľadať skrieseného pána, ktorý nám ponúka seba samého ako svetlo. Milí bratia a sestry, s pokorou a láskou prinášajme Krista pravé svetlo, šírme pokoj, a navzájom si pomáhajme. Skriesený pán poslal svojich učeníkov do Galilei. Tam sa chcel s nimi stretnúť. Dáva im príležitosť pre nový začiatok. Boh nikdy neláme palicu nad človekom, ale stále k nám prichádza s ponukou pravdy, slobody, lásky a odpustenia. Z Jeruzalema do Galilei im cesta trvala približne 6 dní. Pán im dal čas, aby uvažovali nad svojou cestou viery. Pri Galilejskom jazere ich Boží syn pred troma rokmi povolal za svojich apoštolov. Tam to všetko začalo. Po svojom zmrtvých staní ich pozval, aby nanovo prešli celý jeho príbeh ktorého sa oni stali súčasťou. Bratia a sestry, k tomu pozýva pán aj nás. V týchto dňoch skúsme vo svojom vlastnom srdci dať si odpoveď na otázku, čo mi doteraz dala a dáva moja viera. Môžem aj ja povedať, že môj život je súčasťou Ježišovho príbehu. Dnešnou veľkonočnou nedelou sa v katolíckej cirkvi začína sláviť veľkonočná oktáva. Končí sa na budúcu nedelu Božieho milosrdenstva. V minulosti týchto 8 dní bolo časom, ktorý veriaci venovali prehlbeniu svojej viery v Ježiša Krista, ktorý je cesta, pravda a život. Ako sa nikto nenasýti pozeraním relácie o varení, Podobne je možné úplne sa zjednotiť s Ježišovou láskou a milosrdenstvom iba jeho skutočným príjmaním. Preto mám pre vás jeden konkrétny návrh. Skúste v tomto týždni, každý deň, prísť na Svetú Omšu aj s účasťou na Svetom príjmaní. Vzbuďte si úmysel, za koho chcete konkrétne obetovať lepšie vás to motivuje, aby ste vydržali v tomto predsavzatí. Pre koho to nebude možné, navrhujem každý deň sa zastaviť v kostole aspoň na krátku poklonu, napríklad cestou z práce, zo školy alebo z nákupu. Toto predsavzatie súvisí s treťou etapou nášho diecézneho pastoračného plánu, ktoré bude zamerané na prehlbenie našej viery, skutočnú prítomnosť Ježiša Krista pod spôsobom chleba a vína. Aj v tejto tretej časti vám prostrednícom vašich kniazov ponúknem viaceré duchovné podnety. V každom chráme máme bohostánok. Príjmaním svätej hostie sa my sami chceme premieňať v živé bohostánky, ktoré prinášajú Božieho Syna ľuďom okolo nás. Vyprosujem vám požehnané a radostné veľkonočné sviatky. Bratia a sestry, pamätajte na mňa vo svojich modlitbách. Milosť nášho pána Ježiša Krista nech je s vami všetkým.